Ale je tu obrovský ventil, neviem či 75 kg alebo 80 kg má, mohlo vidí, nech sa teší, no nie, tak sa príde potom nafúknúť a už to ide, no! Je to obrátka, je to makačka, čo? Makačka. Až na doraz, na plné treba. Dobre, je to makačka. Ale a je to tam, protiporné! Máme stoporné festivalu. A ako je u nás v Európove už tradícia, prehodíme teraz 2 body celého programu. Takže najprv teraz príde slávnostné zatvorenie festivalu a potom pôjdu všetky ostatné body festivalu, jak sa to patrí. Takže poprosím pána brata, aby slávnostné zatvoril celý festival v Vrbovskej vetri. Málo kedy si vychutnám takýto pohľad, jak pán Brabaka. Prosím, a už je to tu. Ďakujeme vám, dovidenia na budúci rok. Samozrejme pre tých, ktorí odídu skôr, pre tých, ktorí si náhodou lapají nebudú pamätať, záver majú za sebou, nech sa páči, pán brat. Teraz sa teším na túto od rána túto chvíľu. Poprosím Petloslava mi dá tú udicu, to je taká fanfárovka teraz nová moja. A teraz príde veľký nástup predsedu multiorganizácie KREAK, ktoré poprosím teda pri fanfárach, ktoré ja zatrúbim. Vidoslav sa pripraví na jeho nástup a poprosím, aby ste ho privítali svojim potleskom. Sledujte dobre pódium, odkiaľ sa teda zjaví, aby ste nepremeškali tú nádhernú chvíľu, lebo sám ja neuvidím ten pohľad, aj keď od rána sa na to teším. Takže volá tento mikrofón na ten bas použijem, potrebuje funkčne a zavtrúbim fanfáry a pri fanfárach ide predseda. Sundal ten mikrofón. Vido, pripravený? Takže ďakujeme, pokračujeme ďalším bodom a to je hudobná skupina Stomuk sa pripraví, medzi tým si zajedzte, alebo zapite, alebo robte čo chcete, len si neubližujte.